Tak ja v podstate ani veľmi neviem. Teraz bolo dôležité, že sme si zahrali proti Prešovu, že sme si dokázali v ťažkom zápase 50 minút dobre zahrať. Boli tam aj dobré veci, boli tam aj nejaké zbytočné chyby, ale myslím, že Šamberi nie je to, čo bolo pred dvoma rokmi. Určite tam ideme s tým, aby sme uhrali výsledok, ktorý má ešte význam potom v loveckej hale pri odvete. O postupe nebudem rozprávať, lebo to je také ako, je to myslím, že zbytočné, že určite ešte nehráme tak, jak by sme mali hrať. Určite nie sme vo vrcholnej forme, chýbajú nám niektorí hráči. Ide tam o to, aby sa nám nestalo to, čo minulý rok proti Lisabonu, kde v podstate doma sme odohrali dobrý zápas, ale už sme nemali šancu ako zamiešať karty. Ide o to nepokakať sa z toho prostredia tam, poznáme ho a ide o to, aby sme odohrali to, čo v nás je. Tak ono je to stále to lovecké, že každý o nás vie, že máme problémy s postupným útokom, ale že to zachraňujeme obranou a protiútokom. Ako poznám Francúzov, určite nás podcenia, ako sa to stalo aj pred dvoma rokmi v tej skupinovej fázi. Počítam s tým, že nebudú hrať nejak rýchlo. My musíme proste hrať to, čo vieme, tvrdá obrana a protiútok a behať. Tak jednoznačne je to zápas môjho kolegu Dušana Poloza, ja im veľmi fandím. Takže po očku budem pozerať aj na výsledok v Šali, ale aj na výsledok zo Žiliny našich futbalistov.